dneska vás to vítam u nového videa. Snažím sa dať heroin na cez ranket a tu je môj kamarát. Čus. No a... Takže ideme na to. A... Máme celkom silný proti sebe, či nie? No, slabý ideme. No, takže ideme. Tam on stojí, dobre, poď. Poď, jeden. Oni sú slabí, stratky sú. Jeden z druhej strany. Oni kamo teraz tak spevujú. No, kamo, z ďalky to nedám. Dobrá. Jak to ho dal? Dobre, sám ty strieľaš. Vidím to. Help me! First blood. Help me! Mám ďalší kill. Som to posral. Ideme na ďalšiu hru. Takže dúfam, že vyhráme. Ideme na to. Pôjdu z boku. Kamo! I need blue wall. Oni sú hore, ne? Nekamo, oni tam išli a ich som ich videl. Stále tam vzadu. Počujem, ja vzadu z druhej strany. Ooo, jaká hlava. I need blue wall. First blood. Strelilo, ty koty. Double kill. Dobra. Tam už jeden. Musím ho užiť, ale... Help me! Dobre, to dáš, poď. Dobrá, kámo. Thanks. Triple kill. Ešte jeden. Ešte ďakujem. Musím si dobiť život. Kámo, som dal všetkých 4. Help me! Vamos, lyžujem, kámo. Dúfam, že toto bola dobrá hra, dúfam, že ešte dáme ďalší win. Taký istý, jak teraz. Když som dal A sám. Kámo, dobré, Kámo, ja nejdem sám na nich, čo si? No nedáš zas. To nedám. There. Ďalší? Nie, ešte nie. Neviem, kde sú všetci. Ja viem. Kde? Kým Marko, to je čo? First blood. Help me! Ide oproti tebe. Thanks. Dobrá, kámo. Yes, kámo, nice, ďalší win. Ty kokos, kámo, to dáme. Nie, hejte. Dobre, takže ideme ďalší. A keď chcete ďalší part, tak dajte 10 lajkov a dám ďalší part. Dajte killa už. Musíte dať asi jedného killa. First blood. Double kill. Yes, kámo! Toto bola, kámo, mega Zaso, to bola mega rýchla hra, kámo. Ty kokos, kámo. Takže ideme ďalší win. Musíme dať. A toto bola rýchla hra, ale musíme aj teraz tú rýchlu hru dať. Všetký part 2. Tomu neverím. Dobre, mám jeden kill. Tomu ja snapujem. First blood. Ďalší kill. Dobrá, už iba jeden. Ty kokos, kámo, to bude tiež rýchla hra. To tiež rýchla je hra. On Tam on sa to skrýva, ako sa bojí.
Sme 4 a ja sa bojím. Resources here. Double kill. Dobrá! Kámo, nice. Yes, bojach! Vidím? Dobre, Nice, kámo. takže toto video ešte nesme na konci, ale keď budeme na konci, tak bude part 2. Toto chcem dať na Diamond 4 teraz a potom dáme na Heroida. Takže keď chcete part 2, zanechajte tu 10 lajkov a zatiaľ čus.